Magické podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 19. maja 2023 o 16. hodine 56. minúte nastane novolunie. Luna a Slnko sa bude nachádzať v znamení Býka. Patrí mu druhý astrologický dom, dom financií. Áno, budeme riešiť financie, ale takisto aj vzťah k sebe. A keď si vytvoríme dobrý vzťah k sebe, tak budeme dobre vedieť vychádzať aj s druhými. Nečakané zmeny môžu nastať aj v partnerských vzťahoch, hlavne tam, kde tá energia dlhodobo stagnovala. Príde tam Urán a urobí tam poriadok. Za nás. Namiesto nás. Ale v konečnom dôsledku tieto zmeny budú pozitívne. To, že budú pozitívne, možno pochopíte hneď, možno odstupom času. Každopádne tieto zmeny privítajte. Pozor si treba dávať na ohováračky kritiku. Nerobme to, lebo sa to vráti, a to niekoľkonásobnou intenzitou. Nerobme zle. Neoplatí sa. Poďme sa ešte pozrieť, že čo tam je. Bík nám dáva možnosť a odvahu splniť si svoje sny. A keď naozaj to urobíme, tak nás aj odmení vo forme financií. Kreatívnym ľuďom Luna bude veľmi nápomocná, tak netreba váhať a netreba rozmýšľať. Pozor si treba dávať na prejedanie, preto, lebo ak naozaj sa budeme prejedať, tak žočníku sa to nebude páčiť a patrične nám to dá aj najavo. Takisto určitý problém vidím u lenivých ľudí. Tak ak vás zaskočia veľké zdravotné problémy a hlavne traviaceho traktu, tak niekde stagnujete. Niekde ste leniví urobiť krok vpred. Netreba príliš dlho rozmýšľať. Radšej treba konať. Ak sa chcete zbaviť zlozvykov, tak teraz máte na to ideálny čas. Doma je všetko v poriadku, v pohode. Tak naozaj odvážnym teraz Luna praje. Tak, treba vykročiť to správnou nohou. A ešte jedno upozornenie. Keďže je nov, tak treba sa vyhýbať operačným zákrokom. A na záhrade a zo zemou sa tieto dni nepracuje. Počas novolunia, pred novom a aj deň po nove. Prajem vám krásne novolunie. Ahojte, Hajnalka. Magické podcasty.